No, takže tu si správne budeme tu robiť hotdogy. Robíme hotdogy. Žiadny zákazník dneska. Ale nazdar, čo? Si kúpil supermarket? Supermarket. Jaj, dobre, tak zamestnaj ma. Mám supermarket. Ideme stavať, ne? Dobre, kam dáme pokladnú? Jak to otočám? Ha. Pokladnú dáme takto tu. Tak. Tak. No takže teraz už tu položili tú poličku. A teraz sa dostaneme k tomu, prečo nevychádzali videá. No takže problém bol v tom, že škola. Tak sa vám ospravedlňujem za to, teraz by už mali vychádzať videá. Tak môžeme začať asi, hopa. Tak môžeme začať. Podávame veľké poličky. Tak. No a my sme pri novom diele Supermarket Simulator Together, tak začneme to točiť. Tak môžeme začať, kúpime tu chlieba. Čo kúpime? Toto, dobre. Tak, zboží, základné produkty kúpime. Tak. Bereme toto a ideme doskladnovať. Bum. A ešte problém. This is problem, nemáme to kam dať. Jak to vyhodím? Nechcem chat. Fko? Aha. Tak kúpime, čo kúpime? Veľkú poličku, ne? Tak, do prčic. Dobre. Kámo, však toto už vyhod, keď tam je nič. Počkaj, ponahazujem potom aj celý. Už sa stalo, že som to vyhodil. Tu doskladíme čaj. Tak. Ja ty si ešte stahovať potom, no uvidíme. Dobre, ja idem ponahaľovať cenovky, keďže idem doskladnovať ešte. Ešte máme tu rýžu. No to dáme sem a čo ešte kúpime? Ešte čo kúpime, to mám kompletné. Kozlík lekársky. Kamo, tento tutoriál, to také... Faktúra, asi nič, štatistika. Dobre. Ideme... Dobre, nachystajeme tu. 4 pade. Vodu dáme za 2,20. Rýžu dáme za 2. Rýža dáme za 2 asi. Čo by na to? A toto môžeme dať aj za 2 pade. Dáme to za 2,37. No dobre, môžeme si otvárať, ne? Supermarket otevřen. Ty buď sekuriťák, ja tu som za pokladnu. Čo nikto nechodí do nášho krásneho obchodu? Dal si ty vchody dobre? Ale hýbaj, už tu idú.
reklamu, jak máš spraviť? Neviem. Dávaj bacha, nech nekradnú. No, tak to si dobre spravil. Dobrý. No, čo ste nakúpili? 11,20. Kartou 11,20 a chodte preč. To máme za 2. To máme, koľko musíme vydať? Kámo, 5,20, 4,70. Takže hopa 4, 50, 75 na. Kámo, čo ideš robiť do obeda, alebo čo? 8,30, poďme si, teda. 8,30. Ty čo? Ríža s čajom? Kámo, prečo musím všetkým vydávať? Čak čo si neberete presne? Takto 9,25, vydať 10, ešte jeden lepší jak ten druhý. No daj sem. Za 3 na... Medové cereály? A čo som ja milionár, aby som mal na medové cereály, ty kokso? Však sme doslova teraz začali biznis, nemám peniaze. Aj keď 4,000, ale nemáme. Sedem. Predpokladám, že ty budem musieť vydávať to z 1 000 000 eur. Tebe takisto. Neverím. 12, 50. Dobre, nevyjadrujem sa. Dva, 30, podmaci. Takto, karta. Ne 10, budem mať disprofite. Tam máš 90. 2,70. Iba toto. 4 padek. Máme za 12, 70. 70. Toto nablokujeme 20 centov. Dedo, konečne nemusím vydávať 1 000 000 eur každému. Euro 70. Zlý zamestnanec. Zlý zamestnanec. Môj obchod. Môj sklep. Au! Necháš ma? To je môj sklep. Au! Tak počkaj, ja potrestám. 4,75. Tak, 5 pade. 4,50. Ty 8. Je, už máš 4,000 zarobených na parádu. 4,30. Takto 4,50. Chod cestoviny doplniť. Aj toto je robota byť pokladník. Cestoviny chod doplniť. Vodácie testoviny. 10, 25.
Ďakujem, ti dám také zadarmo. Čo si našol? Zbij ho, lebo vlač. Ty iba cestoviny. Každý má cestoviny. Už také dobré. 11 pade. Však čo? Kupujú to. Sme moc drahí asi. Á, ne, sme moc drahí asi. Tak. 8,75 na. Dovidenia. Aj ty si tu? No tak ty si ako dobrá. 14,75. Euro 70. Mhm. 4. Metla, poď sem, metla. Metu na teba. Metu, poď sem, metla. Ty si mi zjedol všetci lekvar. Si mi zjedol palacinky, desi. Ty si mi zjedol palacinky. Ty jeden si mi zjedol. Au, ne, utekám. 6, 3. Však ja tu skrachujem na tebe. Čo ti mám vydávať? Ja viem, že sa mi to vráti, ale tak... No sa. 13. Mhm, 6, 2... Čo tam stojí? On tam... Tak ja tu pracujem a on tu tam hrajka z metu. Jakže nemáš čo robiť? Máš čo robiť. No tak pod markuvát. Však toto. Kámo som mu naočtoval 10 000. Omylom. Ale mohlo by zapotrieť 10 000. Nestažujem sa. 6, 70. Čarodejnická metla. 4,25 na. Do. Tak to si robíš srandu. Ja ti mám vydávať 3. Tam máš 35, 8, chod preč. Poďme tu. Nestojí. Daj tu sem ty penieži. Dobrý. $25, no konečne vláda dobrý, keď nemusím vydávať milióny. 7. Ty čo? Jasne. 3,75. Čo, už tam je taká tma? Au. Vôbec, musím nakúpiť svetlá. Nekúpme svetlá, lebo sú drahé. Tak ja tu celý deň blokujem za pokladnu a ty sa tu hrajkaš z metu. Ach je. Než ty. Však pod markúvať namiesto mňa. 95. Tak.
už je teleporter. To postačí. To je spoko. Tak klikaj. Počkaj, blokujem. Dobrý. Hodne som si dal dole. Dve, takto. Ne, 3. Ne, už je tady zas. Dve, 70. Tak jako za 14 si mohol za 15 už nakúpiť. 7. 45. Choď. Ty 50. Nazdar. Čavo má ADHD. Dedo. 9 pade. 22, 30, ne? Však toto 13, 20. Je 9, 50. 8, 70. A ja ti idem pomôcť. Tento ešte poď. Pober tu. Zví ho. Au, ale ne mňa. Nie. Vymre číča. Čo je to? Dobre. No. Ne. Tak, to si zmrt. Tak dneska by to bolo všetko. Dajte vácej lajkov, aby boli ďalšie videá. Čaute.